Ahojte priatelia a športovci. Dovolte, aby som vám priblížil program hnutia Olano a priatelia za šport, s ktorým ideme do nasledujúceho volebného obdobia. Hneď na úvod chcem povedať, že tvorba programu vlastne vychádzala z dôležitých strategických dokumentov, akým sú napríklad Stratégia športu 2030 z dielne SOSV, alebo je to Koncepcia športu 2021 až 2026, ktorá bola prijatá vlastne na vláde počas tohto volebného obdobia, alebo je to veľmi dôležitý dokument Fit for Life, ktorý bol prijatý pred pár týždňami na medzinárodnej konferencie FIEPSu až 80 štátmi sveta. Takže samozrejme sme vychádzali aj z reflekcie na deklaráciu športu, čiže podmienok, ktoré si stanovilo samotné športové hnutie. Chcel by som povedať takisto na úvod, že šport je pre hnutie Olano a priateľa veľmi dôležitá téma, čo dokazuje aj fakt, že jedným z prvých 10 bodov programu je práve veľmi dôležitý jeden športový bod. Samozrejme, chcel by som otvoriť prvú tému dnes, a to je, kam šport patrí. Veľmi to trápi športové hnutie, že šport sa nachádza na poslednom mieste a naozaj pod sekciou Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu ani v poslednom volebnom období, v podstate v réžii Sasky, nikam vlastne šport nevynikol. Takže Olano a priatelia má pripravenú naozaj túto riešenie veľmi dôležité, podobné ako v Čechách, a to je zriadenie športovej agentúry Slovenska. Malo by to byť samozrejme autonómnejšie zriadenie, oveľa silnejšie ako sekcia športu pod ministerstvom školstva, a poradným orgánom by mal nahradiť vlastne Radu ministra pre šport, ktorá bola naozaj nefunkčná, stretávala sa raz za pol roka. Práve korporácia športu, ktorá bude na pravidelnej báze vlastne sa stretávať. Taký pilot sme si už odskúšali, vlastne keď sme nemali štátneho tajomníka, tak naozaj v reále ja som sa snažil ako splnomocnenec z vlády vlastne túto korporáciu zriadiť a fungovalo to naozaj veľmi dobre. Stretávali sme sa raz za 2 týždne zhruba a predstavitelia SOSV, Fondu na podporu športu a prizvaní hostia vlastne sme komunikovali aktuálne témy a snažili sme sa naozaj procesovať veci, aby veci napredovali. Takže športová agentúra Slovenska by samozrejme mala mať vlastný rozpočet, bola by zriadená vlastne pod úradom vlády s predsedom, s možnosťou rokovania priamo na rokovaniach vlády, predkladaním programu, samozrejme športových tém a samotným hlasovaním. Zrejme ju bude dôležité aj optimalizovať a doplniť ju o dôležité zložky a rôzne sekcie. No a mala by samozrejme plniť aj úlohy, ktoré boli vytýčené v korporácii športu. Takže pevne verím, že toto vás oslovilo a je to jedna z veľmi dôležitých tém pre športové hnutie. Zatiaľ ďakujem.